Otázka na úvod, čo si myslíte, prečo žiadna dieta nefunguje? No čo, je podľa vás vôbec možné urobiť si jasno v tom, čo jesť? Chceli by ste vedieť, ako to naozaj je, že z čoho sa priberá, ktoré tuky sú dobré, ktoré sú škodlivé, čo v skutočnosti zvyšuje cholesterol, prečo ste napríklad po jedle unavení? Ak áno, tak potom dobre, sadnite si a urobte si s nami malý kvíz. Vďaka nemu zistíte, či veríte mýtom alebo faktom. Dobre sledujte pri pohľade na obrázky svoju spontánnu reakciu. Skúste si predstaviť vaše bežné ráno. Vstali ste, neviem, možno ste si boli zacvičiť jogu, alebo ste si boli trochu zabehať a teraz prichádza ranný hlad. Za ktoré raňajky vám bude vaše telo vďačnejšie? Ako sa budete cítiť po týchto raňajkách? A ako sa budete cítiť po týchto raňajkách? Ktoré sú podľa vás lepšie stráviteľné? Ktoré vás zasytia na dlhší čas? A po ktorých budete pravdepodobne unavenejší? Tak si teraz skúsme predstaviť obed, raňajky už máme. Po ktorom obede sa vám začne zývať skôr? A ktorý vám asi zvýši hladinu cholesterolu? Čo by ste si vybrali na večeru? Nebolo by zdravšie večer vôbec nejesť? Na to, ktorá z možností týchto, ktoré som vám ponúkla, je lepšia, existuje jednoznačná odpoveď. Ona, tá optimálna strava, je taká, ktorá dodá telu dostatok energie, správne množstva vitamínov, minerálov, bielkovín a aj tukov. Kvalitná strava dokáže zasytiť skôr, než sa prejete. Nepriberá sa z nej a zároveň pomáha oživiť prirodzené chute. Každú potravinu, ktorú máme, je možné z hľadiska nutričnej kvality a vplyvu na zdravie označiť ako vhodnú, menej vhodnú alebo nevhodnú. V poslednej dobe som si presne aj ja dávala takúto otázku, že ako to je možné. Stravujeme sa akože kvalitne, máme dostatok dobrej stravy, máme veľmi dobrú starostlivosť lekársku, máme kvalitné lieky, máme množstvo dôležitých vyšetrovacích metód, no a stále sme chorejší. Nie je to vždy genetika, nedá sa vyhovárať len na náš zlý životný štýl a takisto na nedostatok odpočinku a spánku. Veľmi často je za tým práve naša strava. Pacienti, ktorí majú záujem spraviť niečo so svojím spôsobom stravovania, tak sú v našom zariadení vždy vítaní, objednajú sa, urobíme si spolu konzultáciu, prípadne urobíme nejaké laboratórne vyšetrenia a na základe ich výsledkov si potom porozprávame o tom, aký stravovací model je pre nich najvhodnejší. Ak chcete rozumieť tomu, ako to so stravou naozaj je a chcete si byť istí, že ste nepodľahli polopravdám a mýtom, rozhodujte sa sami podľa faktov a najlepšie podľa odbornej argumentácie. V knihe Moderné paleo je to všetko. Dozviete sa z nej, ako si individuálne nastaviť stravovanie, tak aby ste sa nemuseli obmedzovať. Pretože každá dieta, ktorá vás obmedzuje v množstve kalórií a diktuje vám konkrétne kombinácie, núti vás zapamätať si komplikované pravidlá, alebo vás obmedzuje v čase, kedy je a nie je vhodné jesť, zaručene zlíha. Na obmedzený čas, áno, sa dokáže každý zatnúť, ale kto sa chce kontrolovať celý život, no nie? Kniha Moderné paleo vám jednoducho a zrozumiteľne vysvetlí, ako to so stravou a dietami v skutočnosti je. Okrem logickej argumentácie a tiež prekvapujúcich informácií, z ktorých vám mnohé budú znieť kontroverzne, nájdete v našej knihe aj množstvo praktických rád a receptov. Po jej prečítaní sa už navždy budete na jedlo pozerať trochu inak. Knihu Moderné paleo nájdete vo všetkých dobrých kníhkupectvách a na www.books.sk. Viac sa dozviete na www.paleo.sk.